Na celú prišiel Shelton. Lopta opäť na perimetri Tiomir Vranieš. Teraz sa pekne zbavil. 3-bodový rozdiel, to je obrovská priepasť. Približne rovnaká ako tabulkové postavenie. Opäť domáci hráči. Teraz sa Vranieš. Po jeho návrate práve na juh Slovenska. Vranieš za 3 body v tomto ročníku SBL. Vranieš teraz predvedie. Griffin, rýchla výmena lopty medzi basketbalistami Lučenca a Vranieš to v štvrtiny. No a konte ho má Steven Davis. Napriek tomu ale stále výborná streľba Levíc práve stranice šestky. Vranieš proti Gačešovi, ten je menej pohyblivý, ale Vranieš to urobil veľmi dobre. Ten Jacobs, ešte Vranieš, krásne sa vyhol Skinnerovi a dokázal. No a domáci prázdnici už oslavujú víťazstvo. Skutočne už by sa musel stať basketbalový zázrak. Motic sa vrátil na miesto Prešutýho. Vranieš vidí priestor, pôjde cez Židzika, donesol. Vranieš skúsil takúto neľahkú príspevok od iných hráčov. Aj preto momentálne veľkým favoritom na víťazstvo Levice s 13-bodovým náskokom. Vyzerá to, že áno, Menáš ešte vyskúšal doskok, ale to už je koniec. A tak ešte nie, predstavte si ešte. A často rozohrávajúci hráč na lučeneckej strane, keď sme už hovorili o tom, akým spôsobom sa pri rozohrávke striedajú Spišiaci. Teraz aktivita Vraniesa, ktorý sa dostal k úspešnému zakončeniu. Z prevahu bielej začala sa nám úvodná štvrtina. A hneď Lučenec môže zaútočiť za 3 body. Toto bolo od Moriša príliš vysoké pre Puseka na obačnej strane. Akcia domácich, pokus za 3 a úspešný. Tak asi Vranieš. On je ďaleko od neho Lejli. Vranieš išiel do zakončenia. Výborné, Tichomír Vranieš. Rodney Glasgow 13 bodov. Takže opäť pridáva veľmi dobrý výkon z lavičky. Je určite kľúčovým mužom, teraz si veľmi... Opäť Vranieš, ktorý to skúsil za 3 a padlo mu to. Sú to 2 body, teraz už Lučenec bude musieť veľmi rýchlo zakončiť túto akciu. Vranieš, toto bola nádherná trojka. Shelton zhodil podkôž na Tiomira Vranieš. Dnes naskočili do zápasu v drese Prievidze, zapísali do streleckej listiny. Jakub Mokraň bol tým posledným, ktorý ešte nemal na svojom konte. Perfektný doskok domáci. Tak asi pri lopte. Tá si ju vypýtal Vranieš za 3 body Vranieš. Na ktorého treba vsádzať v tejto hernej činnosti. Vranieš, tam sa Lučencu podarilo zachrániť loptou.